takto si scrollujem Instagram a vybehne na mňa tento chlapec. Ani nemôžem povedať, že chlap, lebo zatiaľ je to ešte stále len chlapec, pokiaľ je to pravda a má naozaj tých 18 rokov. Má proste ruky bazuky. Ale nielen ruky, tam vidno, že tam je pekný objem všade. A teraz otázka, môže byť toto dosiahnuteľné naturálne, alebo iba za pomoci steroidov? Ja si myslím, že je to kľudne dosiahnuteľné naturálne. Chalan má 18 rokov, predpokladám, že cvičí maximálne tak 3 roky. Predpokladám, že cvičí konzistentne, bez dlhých výpadkov. Predpokladám, že má dobrú stravu. Tým, že má 18 rokov, má ten testosterón v píku, jednoducho mladý organizmus pracuje oveľa lepšie ako starší a tie svaly jednoducho, ak máš dobrý tréning, stravu a kvalitný oddych, tak to proste rastie ako z vody doslova. Takže určite to je reálne, že chlapec je naturál, pretože to podchytil veľmi skoro v tú najlepšiu možnú dobu, využil to, že je mladý, že má tú produkciu testiaku na najvyššej možnej úrovni a ešte tým, že je černoch, tak má tú genetiku takú, že jednoducho tie svaly sú pekné, guľaté, plné a vyzerá to na ňom bohovo. Takže toto je môj názor. Na Slovensku tiež máme napríklad šikovných chalanov, o ktorých môžem povedať, že sú naturáli, respektíve verím tomu, že sú naturáli, ako sú Tomáš Smrek, Matej Kráľovič, Alex Lukáč, Maťo Slezák, Peťo Tatárka, alebo ešte veľmi obľúbený Jaro Parobek. Keď bol ešte naturál, tak mal veľmi slušnú formu. Takisto včera som spomínal vo videu, alebo v poslednom videu Nikolasa Mareka mal tiež slušnú formu. Erik Beníkovský má perfektnú naturálnu formu. Alebo ešte ma napadá David Rončok, ktorý keď bol naturál, mal brutálnu formu. Takže všetko je možné, chlapci. Není všetko len steroids. Treba tvrdo makať a budú aj svaly. Nezabudni hodiť follow. Díkes, čau. A máme Topset vakcíny, takže mrkni na shop topset.shop. Čus.